to nemyslíte vážne, páni? Zavri si piču a za auto! Nezavri! Za auto! Gumový projektor má strebiť do nohy! Pane Kluz! Zavolajte sem niekoho! Pane Kluz! Vy ste sa, páni, zvláznili? Ja chcete zvláznili? Zastanovujete! Zastanovujete! Nepribližuj sa! Ľahli si ale! Čo ste sa zvláznili? Dobrý Kluz! Čo ste sa zvláznili? Poprosím vás! Ani si na zem! Vypadnil ťa to! Pane, prosím vás! Pane, prosím vás! Pane, prosím vás! Pane, prosím vás! Pane, prosím vás!